koronavírus. A ja som si zrátal, že Anglia je 10-krát väčšia, čiže 20-krát 10 je 200. A v Británii, kde sú moje vnúčata, teraz momentálne, vládne Boris Johnson a majú 30 000 mŕtvych. Čiže podľa toho je všetko je Boris Johnson vrahu, ktorý zabil 28 000 ľudí. Alebo ako si ja, ako občan, mám dať dokúpiť tieto čísla? Skúste mi poradiť. A tí Slováci tomu veria, alebo to sa týka aj Čiech. Tu máte 300 mŕtvych. Tak Boris Johnson, ja som s ním robil nedávno interview v Londýne. Ako si má občan dať dokopy tieto fakta, ktoré vy podsúvate ľuďom? No tak každá smrť každého človeka je samozrejme... Nie, 28, 3 tisíc. Každá země zvolila... Neodpovedajte mi na otázku. Svoj... Podľa vysvetlení našich občanov a vašich, naši politici robia výborne, lebo máme mŕtvych 20 a 300 a Boris Johnson zavraždil 28 000 ľudí. Tak, to je moja interpretácia. Ja ako starosta, ako politik Prahy, ako poslanec som udial všechno pro to, aby tých obetí bol co nejmenej. Ale kde je tá príčina? Tie čísla, skúste mi vysvetliť. Ja som občan, obyčajný občan a chcem tomu rozumieť. 28 000, 832 000 teraz je už v Británii. Ja tam nemôžem ísť teraz do Británie. Moje vnúčata žijú normálne, nenosia rúška, všetko funguje. Čiže ako si to ako občan mám vysvetliť? Tú matematiku, ktorú nám podsúvate dennodenne. Ta nemoc se šíří samozřejmě. Nie, neodpovedajte mi na otázku. Pokud se neudělá dostatečný, pokud se neudělá dostatečná opatření, tak... Čiže Boris Johnson, mám odkazať panu Johnsonovi, ukázať mu video. Mám lepší, má ta nemoc potom lepší podmínky se šířit. Mám teda odkazať panu Johnsonovi, že robí zle a že zabil 28 000 lidí? Podívejte, my děláme, co můžeme. Občan, se vás pýtám jako občan. Ano, to je na vás. No ale jako si to mám, pomožte mi, já nechcem to dívat, ještě raz vám to dívat. Na Slovensku je 30 mŕtvych, v Čechách 300. V Anglii je 28, teraz 36 000 už mŕtvych. Ja volič, ktorý sa chcem rozhodovať medzi Európskou úniou, medzi tým a tým, ako ja si to mám vysvetliť? Ako si mám dať čísla? Stejne ako je rozdíl medzi Slovenskem a Českou republikou, ktorý taky není zanedbatelný, tak je to proste podobné. Každá země dělá, co umí, my děláme to nejlepší, co umíme. A vy chodíte spať večer domov spokojne do posteli, lebo viete, že americkí vedci zistili, že najviac umiera ľudí v posteli. Tam 99,99% ľudí zomiera v posteli. Ja teďka mám tady zastupiť... Dobre, ja som sa len chcel spýtať, no ešte raz, dáte mi odpoveď na to. Ja som zmetený, občan, volič, neviem, ako ste reagovali. Zareagoval som, že ja ako starosta, ako poslanec, ako pražský zastupiteľ som udial všetko pro to, aby tie obete bolo najmenej. Čiže vy veríte, že Británie je 30 000 a u nás len 300? Že porovnáme tie isté čísla? Ja sa domnívam, že tie statistiky sú správne, že odpovedajú. Dobre, tak ja sa spýtam pána Borisa Johnsona, že on zabil 28 000 ľudí, hej? To už je na vás. No keď to vydelím 10, 2800. To už je na vás. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A môžem to použiť? Ako samozrejme, môžete. No nie, keď ja mám takú dohodu, ja sa vás prepadám. Keď poviete, že nie, tak nie. Ale tak je to tak, ako pán je dosť bečečný, nebo ale... Nie, pretože to nie je, to si všetci myslíte, že to niekde utopí sa. Neutopí sa, to bude prezentované. Ja mám otázku, môžem to použiť? Dobre. GDPR je ďalší problém. No dobre, ďakujem. Nasledanou. Môžem sa o niečo spýtať? A jakým jazykom hovorí? Univerzálne. Každý přes kamarád. Poďte mi to preložiť. Neviem po česky. Nevím po česky. Tak bohužel, musíte si když tak nějaký doprovod. Tady se mluví jenom česky, jste na českém úřadě. A hovorí, že tu jsou tlumočníci, nebo ty úradný jazyk češtiny. Je slovenčina úradný jazyk v Čechách. No, po slovensky můžete. A já jsem jak hovoril. No tak já jsem vám nerozuměla, co hovoříte, když tam stojíte. Co pak potřebujete? Chci se mluvit s panem starostom. Tak to musíte ale za panem starostom. Ale nie je tu. Tady je evidence obyvatel. Hej, mám taký problém. Napriek tomu, že som sa dozvedel, že máme viacej mŕtvych v Británii, že máme hlúpeho premiéra. No. Bol som poučený pri vchode. Máme 30 000 mŕtvych, máte 300. No, čo potrebujete? Chcem sa zbaviť trvalého pobytu v Prahe, tu. A stále som vašim otrokom. A bydlíte na Praze 6? Trvalé bydliště? Áno, mám tu stále evidovaný a neviem ho zrušiť už 4. rok. A máte českou občanku? Nemám, my ju zadržali policajti. Tvrdia si, že som strátil, ale my ju zadržali policajti. A jiný doklad český máte? Nemám. No, tak musíte předložit nějaký platný doklad. No, tak ja... Ale však si ma najdete, meno vám poviem. Počkej,
Mám doklad. Ale bych mohla zrušit ten pobyt. Ja nechcem, aby ste ho zrušili, ja chcem ho zrušiť 4 roky naspäť. Preto chcem hovoriť. To nelze. To je ide, prečo by to nešlo? Starostou ten má kancelář už čtvrtém patru. Ale on tu nie je teraz, tu je moje meno, môžete si pozrieť. A povedz si mi, čo je s tým stavom mojim. Môžete sa pozrieť do evidencie, čo je s Makarom Olegom. Napriek tomu chcem ísť do Británie, aj keď máme hlubšieho premiéra, ktorý zavražil 30 000 ľudí. Na rozdiel od vašich šikovných 300. Som sa teraz dosvedel pri vchode, máte menej mŕtvych. Chcem bývať v Londýne. No ale nechcete... Mne to nezajímá, jo? Budeme řešiť občanství a ten premiéra. Nie občanství. Môj trvalý pobyt. A som veľmi rád, že tu hovoríte. Slovenčina nie je úradný jazyk, takže to mi robíte službu. No, ale to ja sa vám hodíš nerozumia, vy ste tam nahoře, tak ja... Ale ani tak by sme nemali hovoriť. Slovenčina nie je úradný jazyk v Českej republike, viete? To len súhlasím s tým, aby sme hovorili po slovensky. Inak by tu mal byť tlmočník. To si musíte zaistiť sám. No, tak neviem, či sám, ale treba to riešiť. Takže... Vaša arogancia česká mi už ide na nervy, viete? No, takže tak. Budem bývať tam, kde ja chcem, slečna. Ale vy ste cizinec, vy pro nás nejste Čech. Ja som Európan. No, ale my riešime jenom české občany. Ja mám tu trvalý pobyt a posielajte mi tu exekúcie na môj byt, na túto adresu. Ja... 7 exekúcií za 5 rokov. Náš úřad, nevím, jak si náš úřad, ale vy ste pro nás cizinec, tady je evidence obyvatel no. Českých občanů, takže musíte na cizineckou policii. Ale mám tu trvalý pobyt. To je v pořádku, ale vy ste tady na úřadě, evidence obyvatel českých občanů, ne cizinců. Vy tady cizince vůbec neřešíte. Ne. No ale tam mi to těžně řeší. Tak netuším, jaká instance. No, jste na cizinecké policii? Ano, byl jsem za panem Šantom, přesně. No, pro nás teda. Stále mi nevidí, stále je tam trvalý pobyt. Dajte mi potvrdění, že mám stále trvalý pobyt. Já nemůžu vám dát trvalý pobyt, protože nejste český občan. Čiže kto mi dá trvalý pobyt? Policia? Mám ísť na policiu? Možná, policia je spíš tá cizinecká. Exekúcie mi posielate na túto adresu? Ja vám nič neposílám. Myslím takto, český štát. So slovenským premiérom. Ja tak neviem. Čo neumí po česky. No. No vidíte. Ale ja tiež neumím po česky. Tak tady nemusíte bydlať. Ja budem bývať tam, kde ja chcem. Nikde mi vy budete. No vy ste povedali, že musím. Ja budem bývať tam, kde chcem, mohli by tam boli poriadky. Je to Európska únia. No. Budem tu bývať. Ale budú poriadky také, aké máte medzinárodné. Nie vaše. Ste povedali, že mám odísť. No teď ja pro vás nic nemusím. Ale myslím z Českej republiky. Z Českej republiky. Nebudem odchádzať. Prosím? Nebudem odchádzať z Českej republiky, ale urobím taký status, aký chcem ja. Ja vám nerozumiem, pardon, tady... Nebudem robiť taký status, ako vy chcete. Vy chcem taký, aký si ja chcem. Nie ako vaše úrady. No práve to som tu. Nechcem tu mať trvalý pobyt. A to... Keď to nechcete, u nás to nevyriešime. Dobre. Ďakujem. Áno, tu som pred dverami dole. Máte schúzku s tým domluvenou, jo? Nemám. Nemám. Tak sú to druhé dvere vlevo, áno? Ďakujem. Nemám, ja som nepovedal, že mám dovolenú skúšku. Ja som nepovedal. Ja som sa vás ptala, či... Ja som povedal, že nemám. Nemám. Aha, tak ja som vám špatne rozumiela, on má dovolenú, takže bohužiaľ to nemám. A tak iste ho niekto zastupuje. No, ja neviem, o čom si chcete jednať. Bol som teraz, mám trvalý pobyt tu. A chcem ho zrušiť už 4. rok. A 4. rok mám stále trvalý pobyt. Teraz som bol preveriť si na miestnom úrade. Chcem ukončiť môj trvalý pobyt a stále nie je ukončený. Tam mi povedali, že oni neprijednávajú moje veci, že ja patrím na cizineckú políciu. No tak, teraz som sa spýtať, že prečo vtedy pán Fiala prijednával môj priestupok, keď ja cudzinci patria na inú políciu. My sme prejednávali taký prostor. Hleďte, tohleto asi s vámi nikto nedořeší a hlavně... Určite niekto dorieši, lebo sa to zberám riešiť. Ja zvyčajne doriešim svoje veci. Ale přestupek, jestli s vámi řeší přestupek. Ale on to rieši. A chcem sa spýtať na základe, prečo on rieši, prečo to nerieši, keďže ja patrím. Nepatrím
vy nepatříte při řešení přestupku, přestupek je místní příslušnost a ten se řeší na základě... A to paní povím, můj není místní příslušnost. Já nevím, já ten spis... Teď jste mi to vysvětlili, lebo jsem chtěl tam řešit ten tovarý pobyt. Pokud jste ten přestupek spáchal na území Prahy 6, tak se to neřeší podle místní příslušnosti vašeho trvalého pobytu. Řeší se. Ale kde jste ho spáchal? Já spis neznám. Ano. Nevím ani s kým vlastně mluvím. Makar. Aha, takže přestupek, jestli má u sebe pan Fiala, tak pan Fiala řeší váš přestupek a nikdo jiný ho nemůže zastoupit. Dobrá, ale teraz som sa dozvedel nové pravidlo, že vraj on, ja nepatrím pod nich, lebo som cudzinec a všetko rieši cudzinecká policia. Tak ma teraz napadlo, možno to nemusí ani pán Fiala hovoriť. Prečo sa nerieši, to je moja vec na cudzineckej policii? Ja vám to říkám takhle, že pokud sa dotýká jako přestupku... Tak potom za ním možno nemusí mísť, keď si to vyjíte. Tak přestupek záleží na tom, kde ste ho spáchali. Jestli ste ho spáchali na území Prahy 6, tak to je místní příslušnost Praha 6. To je iné pravidlo ako tam. Lebo tam mi povedala, že mi nebude vybavovať ten trvalý pobyt. To je asi iné pravidlo teda. Chce vidieť, ktoré pravidlo? Podle přestupkového zákona, pokud jste spáchal přestupek na území Prahy 6, no, tak jsme místně příslušnými. Další možnost je, pokud není možné zjistit, kde přestupek byl spáchán, tak pak se to určuje podle místa trvalého pobytu. Dobre, další věc, ona mi hned povedala, že mi nerozumí, že, má, že česk, na českých úradoch se vybavuje všechno v češtině, že teda tlumočníka. A tu jsem nepotřeboval tlumočníka. Změním za něj pravidla mezi tím. Pokud vy podepíšete prohlášení, že českému jazyku... Já jsem stále žádal tlumočníka, nemám. Pokud českému jazyku rozumíte... Nerozumíte. Vy mi nerozumíte. Preto som prišiel na to, že prečo sa pán premiér musel učiť po česky, prečo nemohol uplatniť svoje pravidlo, že môže hovoriť v parlamente po česky, lebo taký zákon, aký šírite, že platí česky, slovenčina je úrad jazyk Čechá, taký zákon nie je. Mladia ste vodili z 10 rokov za nos. To je jenom informace o tom, že pokud vy prohlásíte, že české úrady má 10 rokov, aj policia vedli za nos, že aj slovenčina je úrad jazyk. Ja neviem, kto vás hodil za nos, jo? Všetci vy, všetci ľudia, všetci právnici. Tady je to jasne řečený, že pokud vy prohlásíte, že mluvíte česky, česky rozumíte, nemusíte mít tlumočníka. To bola aj kauza pana Fiala. Pokud řeknete, že nehovoříte česky, že česky nerozumíte, tak... To bola aj prípad pana Fialu, že som povedal, že chcem mať tlumočníka a nezabezpečil tlumočníka, ale napriek tomu vyriešil. Čiže ja sa nepýtam, medzi tým sa niečo zmenilo, pretože teraz tá srdča rovno povedala, že mám nerozumie po slovensky, že mám hovoriť po česky. Mne sa páči, lebo... Ja neviem. Lebo to nie je pravda, že slovenčina je... To sa šíril taký blúd 10 rokov. Ja neviem, se mnou tady asi nic nevyřešíte. Zavolejte si v pondelí pána Fialu. Ja nechcem zítrošne chodiť za ním, asi nemá zmysel chodiť za ním. Ja neviem, co chcete řešiť. No lebo teraz ste mi vysvetlili, lebo ja som teraz pochopil zrazu, že oni ma nevybavujú, lebo ako cudzinec nepatrí po tento úrad. Lebo keď ja urobím priestupok v Británii, čo som nikdy v živote neurobil, tak ide aj taký špeciálny súd pre cudzincov. A tu som myslel, že tiež platí to pravidlo. Som sa mal dojem, že mali môj priestupok riešiť cudzinecká policia. To by bolo rozumné. Pokud ste ho spáchal tady na Praze 6. Ja som vôbec nespáchal, to by sa potom uznesli. Pokud je oznámený, že byl, měl být teda spáchan tady na Praze 6, tak sme myslím česky. A potom sa ešte pýtam, čas zmenili pravidla, lebo Slečna Prihodnienko mi hneď povedala, že mám hovoriť po česky. A ja hovorím, že neviem po česky, takže musím si zabezpečiť tlumočníka. To som tvrdil aj ja. A my si celý čas tvrdili, že nemusím, lebo češť slovenčina je úradný jazyk Čechá. No, neviem. Tak dobře, takže vyřešili. Tak se už někdy změnilo něco? Nezměnilo. Že není slovo, že nikdy nebyla úradný jazyk. Já jsem nic takového neslyšela, že jako, co potřebujete k řešení. Na policii všade hovorili, nepotřebujete tlumočníka. No tak já si myslím, že se jako vzájemně rozumíme, takže nie, si nemyslím, že byste... To si myslíme. Pri nějakých zmluvách, které byly robené majetkových, nebylo tlumočené, od sezu zákona, malo být tlumočené. Hej? Takže... No, tak si můžete přijít s tlumočníkem nebo se domluvit s panem. Nie, mňa zaujíma aj zpětně, že prečo nebol ten jazyk, prečo sa byla ten blúd okolo slovenčiny, hej? Já nevím, já jsem tohle nikdy. No, aby neboli svědkové, aby neboli tlumočníci, aby v tom rozkladání majetku, keď sa kradol, aby neboli tlumočníci, aby mohli rovno zmluvy robiť. Tak sa zvládli, že slovenčina je slovenský jazyk. Takže sme domluvení... Neviem, či mám ísť za ním, čiže by si mi dostatočne odpovedali. Čiže on má všetko, to je iný zákon. No, já vám říkám tohleto, pokud nemáte jistotu, zavolejte mu v pondělí, nemusíte chodit osobně. Ne, já radši osobně, nemám rád telefon, tak rád pozerám ľuďom, lebo všichni jsou odvážní na telefonu,
A do e-mailu jsou nejvážnější. No tak v pondělí, tady bude, takže si můžete, nebo v pondělí tady těžko, vlastně to je státní svátek. Takže kdy máme krize? Jedný slovně mám starou končení. Já si myslím, že je nejlepší mu zavolat a domluvit se, jestli chcete nějaký řešení, tak se s ním domluvit, kdy bude mít jakoby čas, jo? Protože v pondělí tady je teda vlastně státní svátek, v úterý není úřední den, takže to on může mít naplánovaný různý... A potom to rozhodne teraz nepríde za mnou policia, daňová, vyberé daně za samopalmy. Čo bude teraz? No milé, som bol napíšla. Na druhý deň, áno. Do dneska tie peniaze nemám. Prepadli ma za samopalmy. Jo, kvôli tomu, že... Svečna, pani, v živote som nezadol korunu 20 Českej republiky za 15 rokov, ale daňovú kontrolu som mal aj za samopalmy. Po minulej návštevi tu. To ešte nevieme, že by stále nezistili tú súvislosť časovú, keď som bol tu za pánom Fialom a medzi tou pomstou, čo bol prvý tajný úrad. To sa tak používa ten úrad, viete na to. Dobre, takže... Ja som tam videl tedy väzbu medzi mojou návštevou tu. Dobre, nejprve zavolať pánu Fialovi, jestli si chcete nieco dalšího řešiť, aby vám řekli, kde máte dojít, jo? Ja som sa dozvedel na nové informácie medzi tým, že za to je závod. Že už čeština, už všetci ste pôjde si pochopili, že slovenčina nie je úradná, už to všetci viete. To je pokrok medzi prvým môjim pobytom a tuhle preto ste ma všetci presvedčali, že je úradný jazyk, netreba tlmočníka. No, tak väčšina Slováku nepotrebuje tlmočníka. K svojej hlúposti. K svojej hlúposti. Najmä si myslia, že nepotrebuje. Zapraň. Alebo to je úradný jazyk češtiny, slovenčina je úradný jazyk Čecha. Když tak nejaký doprovod, tady sa mluví jenom česky, ste na českém úřadě. A hovorí, že tu sú tlmočníci, alebo to je úradný jazyk češtiny, slovenčina je úradný jazyk Čecha.